Na rade sú krátke správy, vitajte. Srbská ekonomika sa rozvíja a rastie, vyhlásil to šéf delegácie Európskej únie v Srbsku, Sam Fabrici, a prizvukoval, že Srbsko za to dostalo aj medzinárodné uznania, akým je napríklad 44. miesto na Doing Business listine. Fabrici na prezentácii 12. sivej knihy Nad ledu povedal, že európska integrácia Srbska je realitou, čo vidno aj prostredníctvom číslic. V tom zmysle uviedol, že v prvých troch kvartáloch v Srbsku bola zaznamenaná 1 600 000 000 eur priamých investícií z Európskej únie. Podčiarkol, že byrokracia je veľkou súčasťou ekonomiky, že treba pracovať na zmenšení byrokratických procedúr, aby na ten spôsob Srbsko zaznamenalo ešte väčší pokrok. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a minister zdravotníctva Zlatibor Lončar navštívili dnes onkologický inštitút v Sriemskej Kamenici, kde slávnostne uviedli do prevádzky dva nové lineárne akcelerátory a CT simulátor. Ide o spoločnú investíciu ministerstva zdravotníctva a pokrajinskej vlády v hodnote 6,5 milióna eur. Za dovážením nových lineárnych akcelerátorov a patričného radioterapeutického vybavenia by sa mala znížiť čakacia doba na radiačnú terapiu. Vo Vojvodine je vyhlásená chrípková epidémia a pokrajinský sekretariát zdravotníctva odporúčil škôlkam a školám, aby dočasne zatvorili svoje objekty. Ako zodpovední uvádzajú, vo Vojvodine bol zaregistrovaný vysoký stupeň intenzity vírusu chrípky. Ten je zaznamenaný v 5 vojvodinských okresoch a pacientov pribúda. Sekretariát zdravotníctva odporúča všetkým nemocniciam, aby naďalej uplatňovali zákaz alebo obmedzenie návštevu pacientov. Čo sa týka vzdelávacích inštitúcií, dostali sme čerstvú informáciu od pokrajinského sekretára Michala Nilaša, ktorý potvrdil, že chrípkové prázdniny začínajú od zajtra 12. februára a potrvajú do piatka 21. februára. Pokrajinská tajomnička pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami Dragana Miloševičová včera v pokrajinskej vláde odovzdala zmluvy na spolufinancovanie periodík v rečiach národnostných spoločenstiev, ktorých zakladateľom sú národnostné rady. Celková suma je 312 miliónov dinárov. Podľa slov tajomničky Miloševičovej, informovanie v jazykoch národnostných menšín je jednou z najvýznamnejších priorít pokrajinskej vlády. Za uplynulé 3 roky tieto prostriedky z 264 miliónov zvýšili na 312 miliónov a tendenciou je aj ďalšie zvyšovanie. Prostriedky včera získali predstavitelia 22 novín, ktoré vydáva 9 vydavateľstiev, a to Maďar So, Hednap, Hlas ľudu, Libertatea, Ruské slovo, Chrvatská rieč, Buňevské informačné stredisko, Rydné slovo a Macedónske informatívne a vydavateľské centrum. Dnes si po celom svete pripomíname Deň za bezpečnejší internet. Podľa údajov UNICEFu deti tvoria tretinu z celkového počtu užívateľov internetu. Medzi najčastejšie riziká, keď ide o deti, sú zhromažďovanie osobných údajov, falošné správy, ohrozovanie intimity, zneužívanie na komerčné účely a vystavenie škodlivým a znepokojujúcim obsahom. Deti v našej krajine, podobne ako ich rovesníci v iných európskych krajinách, strávia na internete v priemere 3 hodiny denne, cez víkend si to až 4 a 7 hodín. Štátna tajomnička Ministerstva obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová upozorňuje na to, že deti a mladí, respektíve ich rodičia a učitelia, ešte stále nevedia načas spoznať problém nadprímerného používania súčasných technológií. Na dnešný deň v roku 1914 zomrel evanjelický kňaz, farár v Starej Pazove, osvetový pracovník Vladimír Hurban. Bol otcom jedného z najznámejších staropazovčanov, ktorého všetci poznajú pod skratkou VHV, Vladimír Hurban Vladimírov, a bol tiež otcom Ľudmily Hurbanovej, ktorá bola okrem iného prvou predsedníčkou Združenia staropazovských žien. Včera večer sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvárala výstava maliarky Alexandry Vuksanovičovej. Je to mladá umelkyňa z Belehradu. Podľa slov staropazovskej maliarky Dragany Olujičovej, Vuksanovičová sa zaoberá najmä hlbokým prehodnocovaním človeka. Ide o maliarkinu štvrtú samostatnú výstavu s názvom Tiene človeka. Vystavuje tu 10 oleomalieb, na ktorých dominuje ľudská postava, ktorá ukazuje svoje tiene a pritom aj psychologické a sociologické aspekty dnešných mladých.
mladých ľudí. V Starej Pazove vystavuje prvýkrát a jej práce vznikli počas 3 rokov. Získala viaceré ocenenia a 2-krát sa zúčastnila na tzv. Výtvarnej kolónii. Táto výstava potrvá do 27. februára. Knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove pokračuje v literárnych večierkoch, kde sú staropazovskému publiku predstavovaní noví autori. Najbližšie pripravujú prezentáciu na zajtra 12. februára o 19. hodine, kedy diváci budú mať možnosť bližšie spoznať osobnosť a diela autora Čedomíra Rajčiča. Predstaví tu svoj román s názvom Monštrum. Streda podľa meteorológov bude oblačná, suchá, len s krátkymi slnečnými intervalmi. Najnižšia teplota 2, najvyššia 10 stupňov a slabší vietor bude premenlivý. Podobné počasie bude aj ďalší deň. A ešte meninové gratulácie. Dnes blahoželáme všetkým Libuškám a zajtra aj oslávencom Zoroslav. To už bola od nás posledná informácia. Ostaňte však aj ďalej pri programe RTV Stará Pazova.